No čau, kakauko, čus, kaktus. Čaute vlog, Čaute priatelia, máme tu vlog. Práve ideme na výlet do Prahy, kde sa organizuje tretí koncert Zvuk podzemia. A budeme vám dokumentovať túto krásnu cestu. Akurát ideme smer Pánko Blablakar a ideme smer Praha. Tak sa vám ozveme po ceste a v Prahe. Čaute prdkovia, práve sme sa dostavili do Prahy, moji prdislavovia, a ideme práve preskúmať Chaparúž a ideme sa pozrieť, ako tam vyzerá. Ideme si kúpiť nejakú maču a potom pôjdeme do Hostivíc odvozom. A takto nám tu je, už sme Prahe, už sa tu poznáme, už sa tu vyznáme, poznáme tie kroky. Ja som už tieto hry hral, takže to bude hezké výlet. Už sme u Matyho, dávame pofel, ideme sa napapať, trošku si tak, viete čo myslím, a potom ideme spať. Zajtra vstávame a hlasíme sa vám zo Chaparúž a ideme to tam nachystať, pripraviť a to potom bude veľká klobás party. Takže už sme sa zobudili v Hostiviciach. To je Peťa. To som Peťa. Teda toto je Maty. A toto je Šimon. Ja som Maty. To je Šimon. A ideme to trošku ešte porelaxovať. Potom príde Maťa s Naďou a pôjdeme potom do Prahy. A potom budeme vám to celé vlogovať, takže tešte sa. Máme questy, kámo. Keď som dovlogujeme questy, musíme splniť. A ja ešte pôjdem asi toto porešiť catering s Maďou, to bude sranda. Aj s Peťou pôjdem. Aj s Peťou. Ja pôjdem pozrieť aj do ingredients. Zoberiem tú vzorku pre moju pani, lebo si vypýtala vzorku. Asi tak, takže sa vidíme. Čaute. Takže už sme dorazili do Chaparúž a sme v beku a budeme sa vám hlásiť. Vidí to a taky dávno to. Já tě udělám, dám ti magic komu. Jsem tím žádnej hobo. Než pojedu na zhrubol. Než pojedu na zhrubol. Don't stop, i to jo SK, pusy furt don't stop. Škala ať jedu dál, don't stop. Přede domů tak sun, dávaj drobko. Šovka úspešne ukončená, teraz popáme McDonalde o 1:30 ráno a ideme pomaly do Hostivíc. Matymu. Takže čaute fanúšikovia, moje meno je Marko. Práve sme sa zobudili v Ústí nad Labem v Českej republice. Babi spali takto tu na dneska spolu. Filip spal takto tu na vedľa mňa. Šimon spal tu na. Tu je Maty. Maty, nazdar. Čau, ja som Maty. Maty je ten špeciálny chlapec, ktorý proste... Sa pozval kámo ke mne domů přespat. Komu ver, kámo, Maty je sponzor. Čau Maro, čo máš do seba, koľko to stálo? Čaute, dneska mám na sebe nič, som holý a stalo to... vodočky. Stalo to vlastne nevyčísliteľnú hodnotu, lebo naše ľudské telá sú chrámy a mali by sme ich proste sa o ne starať a
fakt nemajú proste vyčísliteľnú hodnotu. Proste naše ľudské telo, naše zdravie je to najdôležitejšie, čo proste máme a podľa mňa to, čo si dáme na seba, vôbec akože nerozpráva o tom, že čo sme a aký sme, vieš. A keby si mám vybrať proste medzi že drahým oblečením a vlastným oblečením, tak si vyberiem to drahé proste, lebo mi záleží na tom, čo si proste obliekam na seba, kamo, a proste ako... Takže už sme sa rozlúčili s Matým, s jeho rodinou. Už ideme smer Praha a ideme smer Slovensko naspäť. Takže ideme busom, pôjdeme nejakými spojmi a našli sme si ďalší BlaBlaCar, berie nás slečná Miška. Práve sme na Smíchovie. A ideme na Nové Dvory a odtiaľ tam ide BlaBlaCar, takže sa vidíme. A bola to veľmi príjemná skúsenosť v Smíchove, mali sme kebab za malé drobné, takže Smíchov shoutout. No až tak sme si nepozreli, že akým autom nás slečna Miška berie. A teraz sme si to pozreli a zistili sme, že to je Volkswagen Caddy. A keby neviete, čo je Volkswagen Caddy za auto, tak je to buď toto auto, alebo to môže byť aj toto auto. Takže sa len modlíme, nech máme nejaké okna vzadu, alebo to teoreticky môže byť aj presne toto auto. Každopádne, experience je experience, tak sa tešíme. Čaute. Zabudol som natočiť koniec, každopádne už sme všetci doma. Výlet úspešne ukončený, peniaze úspešne zarobené a jedeme dál a môžete sa tešiť na ďalšie projekty a ďalšie vlogy a cesta naspäť bola parádna, takisto aj ako je tam. Slečná Miška nebola slečná Miška, bola to pani Miška, bola s partnerom a mali sme veľmi dobrý pokec. Taký asi o všetkom, takisto ako aj cestou do Prahy, takže všetko úspešne skončilo a tešíme sa všetci na ďalšie výlety a ďalšie vlogy. Čaute.